No čo, babení, idete? No poď sem, poď to zapísať. Poď sa to zapísať, tuto. Simonka, čo, tešíš sa? A tu som. Taká sranda, že? Hej, tu si. Hej, tu som, hej, tam. Plače. Jdu fačka. Bože. Teraz. Teraz stretnu nejakého môjho idola. Taká zlatá, ale jaké nožky, fajn. Rovne ako krivotu. A tie ponožky nebudú sa ti šmíkať, jak som to dala, daj si dole tie ponožky. Daj si dole ponožky. Aj ručky dostaneš, ježiši. Všetko. Všetko musí byť. Na poriadne mi dostane. Ja tak kamerujem. Potom sa odpocím. Dobrý deň. Dobrý deň. Simonka ide behať. Poď si mi do koliečka, poď Miška. Poď Miška. Dobre. Pred sebou máš monitor, na ktorý sa môžeš pozerať. Musíš sa aj pozerať, pretože tam budeš mať napísané, že koľko si práve vybehala. Nevidíš to, ja ti to budem hovoriť, to je v pohode. Dobre, práve teraz tam budeš mať 3, 2, 1 a ideš. Poď. Začni behať. Dobre. Bež. Dobre ti to ide. Vynikajúco. Ja vyletím. A vyletíš? A to nie ideš až tak rýchlo, nejdeš. Poď, pridaj. Musíš pridať trošku. Prečo? No preto, aby si spadla, presne preto. Dobre, ešte máš druhý pokus. Poď, ale máš tam 2 eurá. 2 eurá tam už máš. 2 eurá, poď. Ideme ešte 4 a 6 eur. Ešte to tam vybeháš. Poď, musíš pridať trošku. Na 4 eurá to už musí byť naozaj beh, to už nemôže byť také kráčanie. Nie sme na výlete, na prechádzke niekde v parku. Na lavičke v noci v parku hladili sme na polárku. Pridaj trošku. Aha, nemôžeš. Dobre, pridaj a ona nemôže, lebo spadla. No nič, si mi čo? Si mi? Čo si mi? Ja neviem, čo si mi, ale nie si nič. Trošku sa ti točí hlava, veď ty si chodila rovno. Len koliečko sa točilo dookola. Jaj, no dobre, tak poď, hop dole. Paťa ti pomôže z obleku. My sa ideme pozrieť.